Agrodragon je vlastne firma, ktorá tu celý deň lieta s tými malými dronmi. Ahoj, Štefan, tvoje meno si pamätám. Ďakujem. Celý deň tu lietate s tými malými dronmi. Ja som si to bol aj vyskúšať, bolo to super. Máte tam odparkovaného toho obrovského drona, ktorý by ma odniesol teraz kľudia do Petržalky, si mi hovoril. Áno, bez problémov. Doleteli by sme do Petržalky? Keď sa bavím? Doleteli. Za 12 minút? Ale vrátiť by sme sa nevrátili. Vrátiť by sme sa nevrátili. No a poďme si povedať trošku o vašej spoločnosti. Agrodragon, ako z názvu vyplýva, tiež pekný názov, včera som to hovoril. Normálne firmy s peknými názvami sa sem dostali. Vy ste oficiálny predajca DJI dronov a zameriavate sa na to, že okrem toho, že predáte mi tie drony, tak vy mi aj zaškolíte ľudí, ktorí tie drony budú ovládať. Áno, nerobíme len predaj, robíme aj servis, aj tieto rôzne školenia, čo sa týka pilotných preukazov, vlastne kompletné školenia, čo sa týka toho, či kto chce s tým pracovať, tak vlastne príde k nám na školenie a my ho vlastne vyškolíme. Niekomu to trvá, jak som to aj včera spomínal, 2-3 dní, niekomu to trvá týždeň, podľa toho, kto je ako znalý v tej oblasti dronovej. Dobre, čiže poďme si to tak ako keby nejako upratať, že vy mi viete predať maličké drony, úplne tie, ktoré tu lietali nad hlavami. Vy mi viete predať ten obrovský dron, ktorý je tam odparkovaný. Áno. A na každý jeden ten typ dronu teoreticky potrebuje mať iný nejaký preukaz. Buď pilotný preukaz, alebo hlavne ide o to základné školenie, že keď si kúpi ten človek ten dron, aby s ním vedel vôbec pracovať. Čo už od týchto maličkých dronov, ktoré sa dajú ovládať už gestami rúk, hej, tak od tie veľké, ktoré vlastne lietajú automaticky, takže tam už treba vytvárať rôzne, treba vedieť pracovať v tom programe, aby si vedel vytvoriť danú mapu pre ten dron, aby vedel lietať. Dobre, a vy primárne tým, že sa aj voláte Agrodragon, tak sa zameriavate najviac asi na tie veľké drony, ktoré potom pomáhajú poľnohospodárom nejak obospodárovať tých polia. Je to tak? Áno. Dobre, sme zladení, perfektné. A povedz mi, že prečo by si mal niekto kúpiť takého veľkého drona a začať si práškovať to svoje pole týmto dronom? Ide o to, že či je to poľnohospodár, ktorý chce ušetriť, alebo ide o človeka, ktorý sa chce s tým živiť. Hej? Lebo robia sa aj služby, sú spoločnosti, ktoré vlastne robia služby, či sú to traktoristi, hej? Lebo veľa ľudí je, že kúpil si traktor, má nejakých svojich 20 hektárov, ale chodí robiť služby ešte aj iným veľkým podnikom, lebo tým podnikom sa neoplatí nakupovať toľko veľa techniky, lebo problém s ľuďmi, povedzme si pravdu. Takže hlavne od tej finančnej stránke. Taký jednoduchý postrekovač za traktor, fakt, že jednoduchý, základný, nový, hej, keď chceš kúpiť, tak stojí okolo 50 000. Keď si zoberieš, že tento dron stojí v základe nejakých 35, niekde by sme sa vyšplhali k 40, čo je momentálne najmodernejší a najnovší dron od DJI, čo sa týka na poľnohospodárstvo, ktorý má lidar a iné veci okolo seba, čo sa týka bezpečnosti. Dokáže urobiť za tých 12 minút, dokáže urobiť 7 hektárov, čo je fakt, si myslím, že 7 futbalových ihrísk, alebo dajme si to na metre štvorcové, 70 000 metrov štvorcových, keď ti urobí za 12 minút nejaká mašina, tak je to dosť slušný výkon. To je strašne veľa. Porovnaj mi to prosím ťa s tým bežným traktoristom, že on to urobí za koľko? Tu ani nejde o to, že za koľko to urobí, ale ide tu o to, že koľko zožerie ten traktor. Keď si to zoberieme na naftu, ako na pohonné hmoty, to je jedna vec. Ten traktor musí vôjsť do tej plodiny, takže on pošlape to pole, zničí tú plodinu, hej, lebo má veľké kolesa, aj keď videli sme tie samochody, že už sú tam trošku užšie tie kolesa, ale tá plodina, keď je už vyššia, napríklad, jak je slnečnica, repka a podobne, tak si tam oni robia tie kolejové riadky a tým percentuálne znižujú svoju úrodnosť. Takže na nejakom 50 hektárovom poli, keby nemal on tie kolejové riadky, vie si svoju úrodu zhodnotiť o nejakých 7 až 10%.
čo je, si myslím, dosť zaujímavé. Čiže už iba tým, že vlastne mu tam nebude behať po poli niečo, čo mu bude ničiť tú úrodu, si zvýši hodnotu a zároveň teda ušetrí peniaze na tej prevádzke. Na tej prevádzke určite, pretože tie baterky do dronu sa nabíjajú iba cez generátor, ktorý, povedzme si, že na tých 7 hektárov to vyjde nejakých €1,5, hej, alebo jak sme včera hovorili, dajme, že nech 2, hej. A teraz si to rozrátajme na traktor, ktorý minie na ten 1 hektár 20 litrov nafty. Len 20 litrov, hej. Takže je to úplne, pomer cena výkon je úplne niekde inde. Ale tu ide hlavne aj o to, že keď napríklad, dobre, teraz máme suché počasie, dlho nepršalo, minulý rok, predminulý rok a iné obdobie bolo strašne mokro. Nevedel sa tam dostať ten traktor, aj keby sa tam dostal, strašne sa mu lepí tá pôda na tie kolesá, znehodnocuje si ďalej viac a viac tú pôdu, čo my sa nedotkneme vôbec tej pôdy, není tam žiadny zásah, lebo lietame 3 metre vlastne, alebo 3,5 metra nad tou plodinou, takže... Chápem, že ešte aj tuto sa vlastne zvyšuje tá efektivita a ty si mi hovoril, že vlastne tam je 100-litrová nádrž na tom drone konkrétne, alebo toto je tá 100, ktorá preto uniesie... sa volá, áno, Agras 100, lebo dokáže 100 kg odniesť. Tak, potom máte 50-ku. 50, tá má síce 40 litrovú nádrž, ale odniesie 50 kg. A ešte 25-ky. 25 tiež, má 20 litrovú nádrž, ale odniesie 25 kg. Kvôli tomu, lebo sa dajú vymeniť vlastne tie nádoby, laicky povedané, takže vymeníme to za spinner a ten spinner vlastne vie rozhadzovať pevné hnojivo. Takže ty s tým nemusíš len postrekovať, ty s tým vieš rozhadzovať aj hnojivo. Napríklad na futbalové ihriska sa dá rozhadzovať, čo som včera spomínal. A dobre, a teraz, že pri tom ešte postreku, ty si mi ukazoval aj tam vlastne, alebo že ten dron celý veľký sa ovláda cez ten ovládací panel, ktorý je priamo od DJI, hej, že je to jednoduché, klikám si to jak... Cez ovládač, áno. Cez ovládač, ako keby to bolo vlastne na telefóne nejaká aplikácia. A ty si tam nastavuješ aj rôzne tie nastavenia toho postreku ako takého, že tie veľkosti tých kvapiek. Sú tam vlastne tie parametre. Keď sa to začínalo ešte pri tých 30-kách, lebo samozrejme aj tá doba aj pri tých dronoch sa vyvíja, tie 30-ky boli také, že vlastne už si to musel v tom programe v počítači vytvoriť, že koľko chceš mať, jaký záber chceš mať, hej, že či chceš mať 9-metrový alebo 11-metrový záber, v jakom úhle to chceš mať a podobne. Takže to už si musel nastavovať všetko v tom počítači. A veľakrát sa stalo to, že ty si prišiel na pole a zistil si, že no do keľu, mne by to bolo lepšie, keby mi lietal takto ten dron a nie takto. A tým, že prišla táto 25-ka, 50-ka, 100-ka, sa tá technológia už tak zlepšila, že ty keď prídeš vlastne na to pole, tak ten dron, tebe stačí len urobiť hranice toho pola a už ten dron sám vie, že kde si a on ti vytvorí najideálnejšiu trasu. Takže predstavme si, že teraz ty lietáš, ideš hore, dole a niekde v polke ti dojde chémia alebo baterka. Vráti sa ti naspäť dron, vymeníš baterku, doplníš chémiu a pošleš ho znovu. On nepripojí sa priamo tam, kde skončil, ale začne s novým riadkom, skrátka ušetrí si ten čas, on to potom dokončí, ale skrátka urobil si takú má svoju hlavu, by sa to dalo povedať, hej. Takže je to také efektívnejšie a vráťme sa k tomu nastaveniu, takže musíš si tam samozrejme nastaviť, jakú výšku, jaký záber chceš mať, ide o to, že keď sú poveternostné podmienky, že trošku viacej fúka, tak musíš zväčšiť kvapky. Takže nemôžeš s 50 mikronovými kvapkami striekať, musíš so 500 mikronovými. Ale 500 mikronové kvapky už nerobia 13-metrový záber. Takže ty si musíš ten záber zúžiť na nejakých 9-8 metrov. Z toho hľadiska, lebo sú to väčšie kvapky, oni rýchlejšie padajú k zemi. Ale neodfúkne ti ich vietor. Takže ty vieš robiť aj vo veternosti, keď fúka vietor, vieš robiť, ale musíš zvýšiť tie kvapky a robíš užší záber. Jasné. A toto je to, čo vlastne vy tým ľuďom vysvetľujete aj na tých vašich školeniach? Áno, do nemoty. Do nemoty dookola. Že vidím, že už mi to tu hovoríš druhý deň, druhýkrát a je to náročné. Bohužiaľ sme ľudia a musíme si to opakovať stále dokola. Môžete si takého Alexa kúpiť, čo sme sa tu rozprávali. Áno. Alex to vysvetlí všetkým.
ale ten nebude mať taký výraz, jak ja, keď ma naserú. Ale však môžu ťa spraviť ako hologram a bude to Šaňo, No. alebo bude to Pišta. Dobre, a teraz, že... Ide o to, aby sme sa vrátili k tomu, že pri tom školení ja som taký trošku, nechcem povedať, že tvrdý alebo tak, ale ja sa snažím, aby ten človek sa to naučil, lebo do toho investoval peniaze. A už sa nám stalo tak, že kúpil si chalanisko drona, buchol tam 30 000 a urobil jednu parcelu a povedal, že on to nechce robiť. Takže my sme tiež otočili ten pohľad na to, že keď chce s tým niekto, nech príde k nám, nech sa pozrie, môže si to tam vyskúšať, my mu povieme všetky tieto potrebné veci k tomu, aby vedel, že koľko ho to finančne bude stať. Nie tak, že príklad ideš niečo prerábať v domácnosti, hej, bude to stať 10 000 a skončíš niekde pri 20, hej, takže ja som, a tak mňa to dosť hnevá, takže z tohto hľadiska ja hneď poviem na rovinu, hej, tak buď ideš do toho, máš 30 000, alebo nejdeš do toho a hotovo, hej. A toto podľa mňa, veľa ľudí samozrejme, že odíde, ale sú ľudia, ktorí áno, rozmyslia si to, rozpočítajú si to, že áno, je to finančne výhodné pre mňa a idem do toho. A tým pádom začína spolupráca s nami. Nejde o to, že my ti len predáme dron, ale vlastne ty začínaš s nami spolupracovať. Lebo keď ty si zoženieš zákazníkov a dostaneš napríklad 500 hektárov, tak ty to s tým jedným dronom nedokážeš urobiť. Takže ty zavoláš nám a my ti prídeme pomôcť. A zase naopak, keď ja dostanem obrovskú zákazku, zavolám teba a prídeš mi pomôcť ty s tou zákazkou. Alebo zase povedzme si, že keď nechcem tú zákazku, tak ti ju posuniem, ale nesám. Jasné, rozumiem, OK. Ale ide o to, že my hneď dáme tým novým začínajúcim službárom, hneď dáme nejakú prácu, aby sa pri nej učili a my sme pri nich, hej, aj v tej praxi, aby sa to dokázali naučiť. Čiže primárne vaši zákazníci sú takíto ľudia, že to nie sú priamo tí... Samozrejme, sú aj poľnohospodári, nebudem menovať firmy, ale sú to veľké firmy, ktoré tiež si kúpia normálne drona, ktorý nemá... Príklad, niekto to robí už 3 roky a niektoré veci ešte stále nevedia, hej, takže my im prídeme urobiť také školenie, jak sa vraví, sadneš si na kávu a porozprávame sa, no čo vám nejde, prečo vám to nejde, kde to treba zdokonaliť, aby bolo to efektívnejšie, aby to rýchlejšie sa dalo spraviť, aby to bolo kvalitne spravené hlavne. A tak. Ale ja si viem kúpiť u vás aj klasického drona malého. Áno, od najmenších dronov, to sú vlastne konzumer drony, potom cez Enterprise, čo sú termodrony, mapovacie drony a podobne, až počnú s tieto agrokultúre, čo sú poľnohospodárske drony od 25 až 50 100. Kde sedíte? Trnovec nad Váhom. Okres Šala. Môžeš prísť hoci kedy, neboj sa, je to zážitok. Polietame si tam, máme tam hneď vedľa parádne. Vy tam máte showroom? Není to showroom, je to hala, vlastne, lebo my si to tam aj servisujeme, aj všetko, takže je to vlastne taká hala, kde vlastne sídlime a kde vieme ukázať všetko to, čo potrebujeme. Preto sme aj na tej hale z toho hľadiska, lebo máme tam hneď vedľa pole, je to efektívne, vieme to tam hneď využívať. Lebo keby som ja teraz bol v Borimol a mal by som tu obchod, no tak asi tu veľa nepoukazujeme, takže z tohto hľadiska je to výhodné. Takže ty keby si prišiel, a nie len ty, ale hoci kto, hej, keď by prišiel, tak veľmi radi mu poukazujeme. Bolo veľa zákazníkov, ktorí len prišli zo zvedavosti, chodíme do škôl a takto prezentovať to aj tým deckám, aby mali predstavu, že o čom sú tie drony, že není to len nahranie, že dá sa s tým aj zarábať a tak. Je to biznis. No ja po dnešku a včerajšku tu asi utopím nejaké peniaze v nejakých týchto nápadoch. Kľudne. Ale u mňa by to bolo asi tak, jak hovoríš, že by som spravil jednu parcelu, aby som došiel, že nechcem, lebo by to bolo náročné pre mňa. Neušiel by si, aby som ťa tam priviazal. Takže. Ide o to ešte, to som sa chcel vrátiť k tým dronom, že vlastne my vieme poskytnúť, čo sa aj tej ceny týka, bezkonkurenčné ceny. Spolupracujeme priamo s tými distribútormi, takže ty keď si chceš kúpiť nejaký príklad termodron, ktorý nájdeš niekde na internete za 5 500 a prídeš za mnou, tak ja ti najprv vysvetlím, že či je vhodný pre teba ten termodron, alebo nechceš iný termodron, lebo je ich viac druhov a na čo ho potrebuješ vlastne. Takže ide tam skôr o tú konzultáciu na začiatku, aby sme zistili, na čo to ty potrebuješ. Lebo ty keď chceš točiť nejaké storky, hej, videá a také, tak ja ťa nebudem tlačiť do termodronu za 5 500, keď ty to vieš urobiť s dronom za 1200 eur, hej. Áno. A máš tam tú istú kvalitu a jedno s druhým, hej. Čiže tam
chápem, je ten prednákupný, nejaká konzultácia, vysvetlenie Áno, toho. presne tak. Aj tá ponákupná, pretože DJI má brutálne, volá sa to Care Refresh, má brutálne tie poistky. Fakt sa to oplatí, zaplatiť si to. My z toho nemáme nič, žiadne marže ani nič, tam sa to priamo robí pri tom drone, takže my pomôžeme tomu zákazníkovi aktivovať ten dron, opýtame sa ho, či si to chce na 1 rok poistiť, na 2, niekto nechce, hej, nikoho nenútime, ale tá poistka je zanedbateľná k tomu, že oni ti vymenia kus za kus. Takže predstav si, že aj tieto maličké drony, preto sme tu tak v kľude s nimi lietali a dávali sme to deckám, lebo na ten malý dron stojí 16 € poistka na 1 rok a 2-krát ho môžem rozbiť. Hej. Oni sú si tak istí v tej kvalite tých produktov, že vlastne sú tam tie poistky veľmi lacné a vlastne ty, keby si napríklad vstúpil teraz na ten dron, my ho pošleme do Holandska, za týždeň mi príde nový dron a nikto to nerieši. Hej. A takto isto je to aj v tom poľnohospodárstve, preto sme začali robiť s touto firmou DJI, pretože tiež, keď ty si kúpiš napríklad televízor alebo nejakú inú elektroniku, ako podnikateľ, tak na Slovensku je to tak, že 1 rok máš záruku. U DJI to neplatí. Stále tam máš 2 roky záruku s tým, že príklad po roku a pol sa ti pokazí nejaký radar alebo snímač alebo RTK stanica alebo fakt, že hocičo. Keď si není ty na vine, sú tam normálne loginy, my stiahneme z ovládaču tie loginy, pošleme to do DJI, DJI to vyhodnotí, že áno, my sme boli na vine, alebo povedia nie, lebo bol pilot na vine, lebo kokos, keď si nabúral do toho elektrického vedenia, no jasné, že nie, my sme boli na vine, čo sa mne bohužiaľ stalo, ale dobre. Ale skúsil si. Jasné, horel pekne. A oni vlastne ti potom pošlú tú náhradnú súčiastku zadarmo. Jediný problém, čo je tam ten, že vlastne čo sa týka toho servisu, DJI to už neplatí. Takže rozprávame sa o poľnohospodárskych dronoch. Takže DJI nám pošle náhradnú súčiastku za 1500 €. Ale ja musím tiež vysvetliť tomu môjmu zákazníkovi, že no hej, ale ja ti to 3 hodiny budem opravovať, no a nebudem to robiť zadarmo, že tú prácu mi treba zaplatiť. Ale vždycky, keď sa ti niečo pokazí za 1500 € a zaplatíš teraz 100 € za výmenu toho, tak myslím si, že je to zanedbateľná čiastka pri tom, keď ti to vymenia kus za kus. A hlavne ide o to, že my keď teraz, čo sú noví zákazníci, a u nás sa vyškolia a všetko, tak my im dávame takú možnosť, že keď rozbije dron ten poľnohospodársky, predstav si, že teraz ideš striekať normálne nejaké 50 hektárové pole, ideš striekať a je tam nejaký stĺp alebo niečo, zaspinkal si, vybela sa ti baterka, pristal ti tam dron, polámali sa ti vrtule, alebo skrátka rozbil si ten dron. Ale ty musíš dostriekať tú parcelu. Tak nám normálne zavoláš, je to jedno, či to je o 10. večer alebo o polnoci, to je fakt úplne jedno, zavoláš, my sadneme do auta, my ti doneseme nový dron, alebo prídeš si ty pri náhradnej súčiastky, že napríklad zlomili sa mi 4 vrtule, nemám teraz, potrebujem 4 vrtule. A prídeš o polnoci, ja ti ich vyskladním, nech sa páči, ideš. Keď je to také závažný problém, že vlastne rozbiješ ten dron, tak my normálne hodíme do auta nový dron a ideme ti pomôcť dokončiť tú robotu, aby si ty vedel odovzdať tomu svojmu zákazníkovi to, čo som mu slúbil. To, čo si mu slúbil, presne tak. Presne tak, no okej, tak to máte dosť dobrý servis. Ja si myslím, že fajn. Asi preto sa vám aj darí, nie? Snažíme sa. Snažíte sa. No a teraz ešte tu máte aj malý droník? Ešte si to tu vie niekto polietať? Áno, jasné. Babi, donesete nám jedno neočko, prosím vás. Jedno neočko s nejakou baterkou. Potrebujeme trošku učesať vlasy. Jeden aj druhý. Nie? V pohode. Čo sa nie, lebo som rozmýšľal, že ktoré donesú. Zoberte tú základnú verziu, prosím vás, dobre? A tie malé droníky, ktoré tu lietali, tak vlastne na čo si to ľudia kupujú? Že, Vieš čo, je to 4K kamera tam, je to perfektné, nechcem to tak neslušne povedať, venčenie deciek, hej. My ideme s malou na prechádzku a ja jej to pustím a ona behá, takto večer zaspí, hej. Takže to je taký veľký plus k tomu, 2 paličky, no super, to veľa nepolietam. nevadí, na ukážku. Čiže toto je ten maličký, ktorý ťa bude teraz nasledovať. Je to vlastne Neo 2. Jednotka bola taká trošku, nasledovala, ale nebolo to tak dobre vymakané. Táto Neo 2 už je fakt super, že má vpredu displej a ty vidíš, čo tam máš navolené. Nepotrebuješ vôbec ovládač, vieš to ovládať cez telefón, keď chceš manuálne, ale na tieto základné veci, ktoré chceš, to nepotrebuješ. Dáš si tam normálne klasický
follow mod. Už to vieš s jednou rukou urobiť, pri jednotke to bolo, že musel si to robiť takto. Hej. Takže to je tiež rozdiel. Hej. Vidíš, čo tam je vlastne napísané, aký mod tam mám. Follow, áno, medium high, niečo. A je v tom tiež taká AI. OK, teraz to odpočítavalo vlastne. Áno, ono si to odpočíta, lebo potrebujem zasnímať moju tvár. Normálne, keby si ty prišiel vedľa mňa, že mi ho chceš akože ukradnúť, tak sa ti to nepodarí, lebo Idem to skúsiť. No poď. My sa dosť podobáme na seba. No tak to možno, že vtedy až. Hej, čiže teraz kebyže som tu, stále followuje teba? Aha, dobre. Takže nepodarilo sa mi ho ukradnúť a teraz ty, keď pôjdeš kdekoľvek... Áno, hoci kde by som išiel, tak ten dron ma normálne nasleduje. Môžeš utekať pre decka, je to fakt, že parádne, že môžu šprintovať a ten dron ich dokáže nasledovať. Ale čo je pri tomto drone zaujímavé, že vieš s gestami. On hneď nahráva, takže už má 50 gigovú internú pamäť v sebe. Za cenu 240 alebo 239, alebo jak je to cena, je to brutálna mašina, podľa mňa. Hej, 239? 239 eur. To je lacné, no. Takto si dáš ruku a ty ho vieš ovládať, hej? Doprava, doľava, jak len chceš. Takže predstav si, že si na nejakom peknom, vodopáde, stojíš pred tým vodopádom, tak ty si ho vieš urobiť takto. Nepotrebuješ žiadny ovládač vyťahovať ani nič podobného. Chceš z väčšej diaľky, tak vlastne spojíš dlane a otlačíš si ho, hej? Daj. No, dobre. Aha. Takže teraz si ten... Vždycky, keď ty sa teraz to vidíš, svieti biele svetlo. To znamená, že on ma neregistruje, čo sa týka tej gestikulácie rúk. Takže teraz znovu, vidíš, chytil sa. Áno. A znovu si viem s ním robiť, čo chcem, hej? A on si teraz aj vie automaticky tie nejaké stĺpy a toto on registruje? Áno, vie, ale samozrejme všetko vie naraziť. Keď vie 50-ka naraziť, vie aj Neo naraziť. Čo je peckové. A do koľko kilometrov, akú kilometrovú rýchlosť? Základná verzia je s tým, že cez telefón to vieš ovládať len do 50 metrov, hej, keď nemáš ovládač, hej, lebo telefón si urobíš cez Wi-Fi a Wi-Fi, oni si spravia medzi sebou Wi-Fi a vlastne s tým to ovládaš. Ale pecka je napríklad to, že teraz kde je ten dron, ono to úplne stačí, lebo ty keď chceš sa natočiť, hej, on tam má rôzne predvolené veci, obletí ťa to, urobiť ti takú raketu hore, ty si to vieš aj v nastaveniach dať, že čo ja viem, aby letel do 4 metrov, do 6 metrov, do 8 metrov. Ale čo som chcel ti týmto ukázať, že pozri, ja si dám takto ruku pred seba, on krásne príde a pristane mi na ruke. Nemusel som žiadny ovládač vyťahovať nič. A tým pádom, že on teraz sa vrátil, už sa vyplo to nahrávanie a mám tam nahraté to, čo sme teraz momentálne riešili. Pripojíš si to k telefónu, máš tam vlastne DJI Fly aplikáciu, ktorá je zadarmo a v tej DJI Fly aplikácii... Chceš to skúsiť? No, hej. Dobre, tak musíš stlačiť tento gombík na boku. Tento červený, dobre? Musím stlačiť červený gombík na rohu, rozumiem. Tak, a nemaj tam prsty. A čo, nemám tam dávať prsty do tých vrtuliek? Áno, však to trošku bolí. Čiže teraz ma zaregistroval, hej? No. Môžeš ísť, utekaj, kľudne. Dobre, a akou rýchlosťou by ma dokázal nasledovať? Dosť rýchlo. Dosť rýchlo? Čiže keď tu hodím šprint, tak pôjde za mnou? Aha. No dobre. A teraz počkaj, tou rukou? Počkaj, hej, pôjdem šprintovať. Za chvíľočku. Položím ten mikro. Podrží mi na chvíľku mikrofón? Áno, tak daj ruky. Dobre, perfekt. Áno, ale musí svietiť modré svetlo. Dobre? No poď hore, poď ešte, poď. Poď, neboj sa, pohraj sa. Ešte. Musíš mať pekne dlaň spojenú, hej? Nie rozťahnuté prsty. Dobre. Môžeš chodiť s nami robiť. Čiže ja ho pristanem tuto do toho. Pristaň, keď pôjdeš preto. Nejako to... Ale dosť je to citlivé, akože dosť dobre to je, že není to... Áno. Takže človek si musí trošku zvyknúť. Keď máš veľkú dlaň, pri deckách to trošku rapluje, ako to teraz? Dobre, dlaň. už to dal preč. A teraz keď dám takto ruku... Dlaň, áno, a pristane ti na ruke. A vedúci poslúcha na slovo, pristane, trošku
Krása, super. perfektné. Chcem ti ešte dorozprávať s tou aplikáciou, že vlastne máš tam tú DJI Fly aplikáciu, takže ty si to pekne vieš stiahnuť do telefónu, vieš to spojiť aj so svojimi normálnymi fotkami, ktoré si spravil cez telefón. No, je tam skrátka strihacie centrum, v ktorom si vieš urobiť normálne video, vieš si tam dávať popisky, hudbu, neviem čo. Je fakt rýchla tá aplikácia, vieš tam dať efekty, že sneženie, listy a blbosti skrátka. A fakt vymakaná tá aplikácia s tým, že ty keď to chceš postovať na Instagram alebo cez WhatsApp to chceš niekomu poslať alebo niečo, je to veľmi rýchlo. Fakt efektívne to robí, že čup, vieš za 3 minúty zbuchnúť videjko z nejakej, ja neviem, prechádzky po pláži alebo hocičo. Čiže toto si kupujú takí influenceri a content creatori. Áno. Akože toto je taká najlacnejšia verzia, ale úplne postačujúca. 4K? Potom 4K. Kokos, to je masaker, jak sa to Keď si posunulo. zoberieš, áno, sú podobné drony, čo je Avatu, určite poznáš Avatu 2. Tam ide o to, že toto je 125 gramový dron. Takže on má s tým vetrom trošku problémy. Keď teraz v poslednom čase veľmi fúkalo, tak to by nezvládal, hej. Takže toto je dron na také normálne, že fakt, že rodinné používanie pri nejakých výletoch, nemôže pršať a podobné. Čo už Avata 2 zvláda, že je to ťažší dron, takže zvláda úplne iné veci. Takže ten je rozdiel medzi tým. Sú samozrejme už potom väčšie gramové, Flip napríklad, ten je 250 gramový, trošku väčší je ten dron, má väčšie vrtuľky, takže tiež má podobné nastavenia, jak aj tento dron, že nemusíš vyťahovať ovládač, vieš si to tiež, to je taký podobný dron akože k tomuto Neočku. A potom máš minička, 5 a tak a 3 hodiny by sme sa o tom mohli rozprávať. 3 hodiny by sme sa mohli rozprávať, presne tak, ale už ťa nejdem ďalej trápiť a ja ti ďakujem za tvoj čas a dám taký akože teasing pre ľudí, ktorí sú tu, že keď si to chcú vyskúšať, tak môžu ísť tam do tej vašej zóny ešte. Môžu, určite ešte sú tam nejaké baterky nabité, takže môžu si to vyskúšať. Tak Štefan z Argo Dragon, ďakujem krásne. A ja ďakujem. Bolo to krásne. Neviem, či ťa už vôbec niekto pochválil, dobre si to celé... Nepochválil, pochvál ma. Tak ťa chválim. Super. A všetci ti zatlieskajú. Tešíme sa. Chválime sa navzájom, ďakujem. Keď si chcete vyskúšať tohto dronika, ktorého som si skoro privlastnil, tak tuto majú stánoček.